Vymeniť staré stroje za nové a tým zlepšiť komfort a kvalitu cestovania. Železničná spoločnosť Slovensko za posledné mesiace vyhlásila viaceré súťaže na ich obstarávanie. Otázkou sú však peniaze. Tie by chceli nájsť v eurofondoch. Nové lokomotívy, voznie či jedno- a dvojposchodové vlaky. Národný dopravca to všetko plánuje nakúpiť s cenovkou prevyšujúcou 1,5 miliardy eur. Aj keď je toto taký extrém, že zase toho je strašne veľa, ale z nášho pohľadu je lepšie mať v šuplíku pripravené projekty. Je prirodzené, že pri čerpaní eurofondov alebo iných zdrojov financovania je vhodné mať pripravených viacero alternatív, čo nám zaručuje flexibilitu nielen pri výbere financovania, ale tiež pri výbere vhodného riešenia. Len na vlaky pre diaľkovú dopravu by potrebovali viac ako 600 miliónov eur. Ak by to aj železnice chceli všetko nakúpiť, problémom budú peniaze. V súčasnosti je možné žiadať o eurofondy len na vlaky, ktoré jazdia v regionálnej doprave. To sa snaží ministerstvo dopravy zmeniť. Pripravujeme revíziu programu Slovensko, ktorá umožní rozšíriť podporu obnovy železničného vozidlového parku aj prostredníctvom iného opatrenia. V praxi by to mohlo znamenať, že národný dopravca by mohol dostať peniaze z iných, nevyčerpaných výziev. Vyhlásené súťaže vnímame ako krok k tomu, aby sme boli včas pripravení na vhodné príležitosti a zároveň mohli realizovať modernizáciu technológií, respektíve vozidiel. Mnohokrát sme svedkami opaku, že zrazu prídu peniaze, sú na stole a my ich nevieme čerpať. S jednotlivými projektami súhlasí aj útvar hodnoty za peniaze. Pri celkovom hodnotení sa objavuje jedno veľké ale. Nie je jasné, ako sa tieto projekty môžu navzájom ovplyvňovať, ani ktorý z projektov má vyššiu prioritu v prípade obmedzených finančných zdrojov. Prioritizovaný investičný plán pre investície nebol v čase hodnotenia projektu zverejnený. Samozrejme, medzi železničnou spoločnosťou Slovensko a ministerstvom dopravy prebieha komunikácia o prioritách v oblasti železničnej dopravy. Podľa železníc rozhodnú o prioritách na konci dňa aj tak peniaze, ktoré reálne dostanú. Matej Kurila, Teatry.